Začínajú krátke televízne správy. Vitajte. Poslanci Národného parlamentu dnes rokovali o návrhu čiastočnej zmeny ústavy. Zasadnutie otvorila premiérka Anna Brnabičová, ktorá ozrejmila, že zmeny ústavy v oblasti spravodlivosti, ktoré vedú k európskej integrácii, sa robia v prvom rade v záujme občanov Srbska s cieľom zlepšiť kvalitu života a dúfať v nastolenie širšieho sociálneho konsenzu. Premiérka tiež vyhlásila, že verejná rozprava k tejto téme trvala 18 mesiacov a že Srbsko je dnes úplne inou krajinou, než tomu bolo pred 10 rokmi. Vývoz obuvy zo Srbska do Ruska bude bohatší o loveckú, ochranu, pracovnú a medicínsku obuv. Zmluvy v hodnote viac ako 1 000 000 eur podpísali majitelia podnikov Tigar z Pirotu, Leon zo Šapca a KS Safety z Nového Sadu. Spolupráci s ruskou distribučnou sieťou Etalon Center predchádzalo testovanie výrobkov v ruských laboratóriách a zlaďovanie deklarácií o zložení a kvalite s tamojšími štandardmi. Nemanja Jovanovič zo Združenia pre priemysel textilu, odevu, kože a obuvy poľnohospodárskej komory Srbska avizoval dvojnásobnú dodávku tovaru do Ruska na budúci rok a zmluvy s týmto distribútorom by mali do 2 mesiacov podpísať aj ďalšie 3 srbské podniky. Podľa stránky COVID-19 RS za posledný deň bolo v Srbsku testovaných 8552 ľudí, z nich 162 malo pozitívne výsledky a 7 pacienti zomreli. Ešte aktuálne informácie ohľadom cestovania na Slovensko. Podľa tzv. Cestovateľského semaforu, ktorý platí na Slovensku, Srbsko ešte stále patrí medzi červené krajiny. Z toho vyplývajú pre cestujúcich tieto povinnosti. Osoba, ktorá zo Srbska pricestovala na Slovensko, musí ostať v karanténe 8 dní a potom je potrebné podstúpiť na Slovensku PCR testovanie. Výnimku tvoria iba tie osoby, ktoré boli zaočkované druhou dávkou vakcíny. Od druhej dávky musí prejsť aspoň 14 dní. Je potrebné mať o tom doklad, tzv. Zelený certifikát, ktorý si zaočkovaní občania môžu rýchlou cestou vybaviť cez stránku e-úpravy, no zároveň je potrebné preukázať sa dokladom o pracovnoprávnom vzťahu na území Srbska a k tomu trvalý alebo prechodný pobyt na Slovensku. V opačnom prípade je na Slovensku nutná karanténa 8 dní a platí to do odvolania. Všetky aktuálne informácie kvôli cestovaniu na Slovensku sú zverejnené na stránke korona.gov.sk. Včera sa v Starej Pazove konali slávnostné služby Božie pri príležitosti inštalácie staropazovského farára Igora Feldyho za seniora sriemského senioriátu Slovenskej evanjelickej AV cirkvi. Ešte jeden v dejinách staropazovských farárov Slovenskej evanjelickej cirkvi stal sa seniorom sriemského seniorátu. Magister Igor Feldy pokračuje hurbanovskými stopami a je piatým kňazom z tohto zboru na funkcii sriemského seniora. Práve v ruke držím túto palicu po doktorovi Jozefovi Miloslavovi Hurbanovi, ktorú ja považujem za žezlo slovenského národa a pre nás je naozaj veľkou cťou a úctou, že môžeme v stopách práve hurbanovcov, ktorí aj v tej duchovnej oblasti, ale najmä v tej národnej oblasti nám Slovákom zabezpečili budúcnosť kodifikátor spisovného jazyka, prvý predseda Rady slovenského národa a podobne. Teda pokračujeme v tých stopách, vieme, že prvé poslanie cirkvi je zvestovať radosnú správu, že nás Pán Boh miluje, že Pán Ježiš je náš spasiteľ, že Duch Svätý nás povzbudzuje na našej ceste viery a na druhej strane sa snažíme aj zachovať ten rodný jazyk a slovenskosť, ktorú tiež máme od Pána Boha darovanú. Slávnostné služby v potrojičnú nedeľu mali na starosti farári zo všetkých seniorátov. Kázeň hovoril Jan Vinkovič, doterajší senior sriemský a farár Bolevský a slávnostný čin inštalácie vykonal biskup Jaroslav Javorník. Dnes sa dá už do služby Vševedúcemu Bohu, ktorý nielenže vedel za túto chvíľu, ale vie, čo ťa v tejto tvojej službe počká aj dokonca, ako ju zakončíš. Slávnosti sa zúčastnili početní veriaci z tohto, ale aj iných cirkevných zborov. Farári tiež z iných cirkví, hostia, predstavitelia spoločensko-politických a kultúrnych inštitúcií. V rámci tejto slávnosti aj novozvolení cirkevní hodnostári a presbyteri zložili prísahu. V programe účinkoval zbor Týlia, detský orchester a mládežnícky chor. Vedľa oltára podľa tradície stáli dievky v ľudovom obleku. Bol toto zároveň
zároveň misijný deň Sriemskeho seniorátu, venovaný storočnici osamostatnenia slovenskej evanjelickej augsburského vierovyznania cirkvi v Srbsku, ktorá sa udiala na synode práve v Starej Pazove 27. júna roku 1921. V Belehradskej galérii 73 prebieha 5. ročník podujatia Dni slovenskej kultúry. Toto podujatie podporuje Veľvyslanectvo Slovenskej republiky v Belehrade, predstavitelia Múzea vojvodinských Slovákov, Slovenského kultúrneho klubu a Mestskej rady Čukarice. Z oblasti výtvarného umenia bola verejnosti predstavená akademická maliarka Zuzka Medveďová. Dnes je na programe prezentácia literárneho sveta, a to konkrétne prostredníctvom knihy doktora Nebojšu Kuzmanoviča, riaditeľa archívu Vojvodiny, o srbsko-slovenských literárnych stykoch v období romantizmu. Túto knihu na konci minulého roka do slovenčiny preložil staropazovčan Martin Prebudila. V 38. kole srbskej ligy skupina Vojvodina Fénix 1995 prehral s Tisou 0-2. Dunaj zvíťazil nad Kozárom 4-1. Zápas medzi Obrenovcom a Vršcom skončil remízou 2-2. Rovnako remízou skončil aj zápas medzi Slobodou a Jednotou, tiež výsledok 2-2. V tabuľke momentálne Omladinac na 6. mieste, Fénix 10., Jednota 14., Dunaj 19. V 34. kole Vojvodinskej ligy skupina Juh Podunavac zremizoval s Hajdukom z Divoša 1-1, Sremac prehral s Cementom 0-3, Jadra na svojom teréne prehral s Borcom 2-3 a zápas medzi Radničkým a Červenou hviezdou skončil nerozhodne 0-0. V tabuľke momentálne Podunavac na 8. mieste, Radničky 11., Sremac 14., Jadran 17. V utorok slnečno, jasno, no popoludní bude aj trochu oblačnosti. Teplo, hodnoty na teplomery od minimálnych 14 po maximálnych 28 stupňov. Vietor mierny, severovýchodný. Pozrieme sa aj do meninového kalendára. Dnes sú tam uvedené mená Borislav a Robert, zajtra Medard. Všetko najlepšie. Na dnes je to zo spravodajstva všetko. Ďakujeme za pozornosť.